Ďakujem. Ďakujem, chcem vám poďakovať za podporu, ktorú ste prejavili aj teraz na začiatku, aj teda vôbec za podporu, ktorú prejavujete nášmu divadlu Obkročme na zábradlí. Zatiaľ teda len morálnu, áno, ale tak by sme prijali aj finančnú. No, ale veď to je druhá vec. Moje meno je Bruno Namáčaj, to asi už všetci viete. Dnes sme si pre vás pripravili naozaj skvost slovenskej kinematografie. Budeme robiť muzikál, rokový muzikál Jánošík, áno. Len teda chcem sa ospravedlniť, lebo trošku sme začali v takom, by som povedal, v takom strese, áno, len pred dvomi dňami. A nemáme ešte Jánošíka, len teraz budeme robiť ten konkurs, áno. No, upokojíme sa, áno. No, na kolíbe to točia už 10 rokov, furt to nemajú hotové, áno. Tak nebuďte taký hr, hej? To nie je len tak, prosím pekne. No, takže my si tu najprv spravíme ten konkurs, čakaj, to bude akože celkom sranda, áno. A potom sa to všetko začne. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem a želám peknú zábavu. Ďakujeme. Dobrý večer, dobrý večer. Dobrý večer, dobrý večer. Ďakujem, ďakujem pekne. Dobrý večer, áno. Hej, no. No, nevideli ste tu tohto Lasla? Čo? Nebol tu? Nie? Ma volal, že niečo tu napotrebuje s niečím pomôcť. Tak ja neviem, tak vyplníme túto chvíľočku, áno. Dovolte mi, aby som vás upozornil na výskyt veľmi nebezpečných medveďov v lese teraz, áno. Strašne ich veľa zrazu, áno, a sú veľmi agresívne. My sme to vymysleli tak, že každý turista od nás dostane na krk taký malý medený zvonček, áno. Je to veľmi nepríjemný zvuk, áno, keď to cinká, a medvede to nemajú rady a radšej odstúpia ďalej, dohúštia, vzdialia sa, áno. Vy ste kto? Držaš. Nerob zo seba vola. Však... Ja, Láslo, nie? Ja, Láslo, no, vitaj. Vitám. Počúvaj, čo si sa tak vymódil, čo toto je? Čo ty nevieš, čo sa tu chystá? Nie, však si ma volal, že ti mám s niečím pomôcť. No, čak práve, však je tu konkurs na Jánošíka. Áno, tak som prihlásil, však som ideálny, nie? Výborné. No, počkaj, hneď ti pomôžem, len musím dokončiť túto divákom. No, nech sa ti páči. Áno, právim hovorím o výskyte veľmi agresívnych medveďov. Áno, rozmnožili svine strašne, no. Keď prídete do lesa, áno, musíte zvýšiť obozretnosť a keď zbadáte medvedí výkal, radšej rýchlo z lesa preč. Aha, počúvaj, no ale jak zistím, že ten výkal je medvedí? Väčšinou v ňom je taký malý medený zvonček. Nechápem, prečo rehocú, no ale však nevadí. Počúvaj, potrebujem pomôcť tým konkurzušom, však o chvíľu už ma budú volať. Hej, a aké máš číslo, čo? Moje šťastné, áno, som v poradí číslo 5. To moje šťastné číslo, vážne, bo ja som narodený 5.5.55, áno, ako 5. dieťa vo familii. Iha. Počúvaj, bývam na 5.5, áno, na 5. poschodí. A 5. teraz som bol na dostihoch a vsadil som 5555 korún na koňa číslo 5. Iha. A čo, vyhral si? A došiel 5. Gratulujem. Ďakujem. Zase mal šťastie, však? Áno. Počúvaj, no, môžeme tomuto venovať, lebo po chvíľu ma zavolajú. No, tak dostal som taký akože text už na ten konkurs a nerozumiem tomuto, že to je taký akcio, že strela z pogruky prestriehne čarovnú žilku v opasku a Jánošíka zlapajú. Počúvaj, to kam ma trafia? Tu opaska čarovného, tam je tá žilka, áno. Aha, a tu ti prestrelia tú žilku. No však práve to sa bojím, vieš, že tú moju čarovnú žilku mi prestrelia, lebo to potom ani nemusím vešať, to mám všetko na háku rovno už potom, vieš. Máslo, prosím ťa, čo tu trepeš zase? No. Čarovnú žilku ti prestrelia a stratíš svoju moc. No však práve to sa bojím, že stratím moc, áno. Že... Potom už onej manželka môže rovno umelý kúpiť, lebo to už na čo, áno. Tyto tvoje prasačiny furt, daj sem ten text. Ide, počkaj, ešte toto, to spagruky, čo znamená, že strela spagruky, áno. No. To, ja neviem, tak to je horšie jak dum, alebo jak onej zem vzduch, alebo jaká to je strela. Nie, to je tak akože, no, spagruky, nevieš, čo to je spagruky? No, neviem, čo je spagruky, no. Tak ako tak, mimochodom ako. Aha, mimochodom, tak, aha, no dobre, no dobre, hlavne, že to bude mimo. No, dobre, tak toto to. Je ten text už, tak mi s tým pomôž trošku, no. S tým textom, áno, začínaš s týmto, ano. A to sa tak ako brániš, hej, aha, s dobre, tým textom. Tak budem dobre? Brániť, áno. Tak idem ja. Áno. Tak to musíš recitovať, hej? Áno.
zbíjal. Som ja zbíjal. Ja to budem hneď aj hrať, aby to bolo také akčné. No skúsi, dobre. Pane. To, čo robíš? Čak zbíjam. Ale nie zbíjačkou. Ja nie? A čo? Zbíjal som ja, zbíjal Jánošík. Bol no, zbojník. On bol zbojník? Počkaj, však ja tak viem, že on bol z Liptova, kde, nie? Áno, z Liptova, ale zbojník. No, bohatým bral a chudobným dával, nie? No, no. Ja viem svoje. Dobre, no tak pokračuj. No, Uri. Idem, hej, zbíjal som ja, zbíjal. Áno. Boj za pravdu bíjal. Áno. Čiernu krvú tyranou trávniček popíjal. No, som nevedel, že on chlasce. Kto? Ten herec, trávniček, nie? Ale... Čo hral v tom onom, tri oříšky pre papuľku. Pre popelku. Ja pre popelku, áno. A čo sem plečeš trávnička? No, no toto nie je o tom, že trávniček pije. Nie? No, tak ja neviem potom, že o čom to môže byť. Nevieš, čo to je tráva? Aj tak to je to, samozrejme, že viem, no. Drogy narobia svoje. Iha. Dobre, idem ďalej. Láslo, toto nie je báseň o trávničkovi a nie. O tomto, no, ja viem, o hercovi. Dobre, to je o tom, že Jánošík zabil tyranov, nie? Ano. A ich čierna krv sa vpila do trávy, no. Počúvaj, ten tyranov, to bol dojaký asi mimozemšťan, nie? Čo to trepeš? To je také sci-fi, nie? Že tyranov, že keď mal čiernu krv, to bol dojaký votrelec potom asi, nie? Ale, to je metafora. Toto povie vždy, keď nevie kam ďalej, áno. Metafora. Idem ďalej. No, poď radšej. Zbíjal som ja, zbíjal. Sedem rôčkov v lete? No to som ti chcel povedať práve, to bude asi preklep. To má byť sedem rôčkov v Tibete, nie? Čo by Ránošik robil v Tibete, tam v živote nebol? No však tak aj dopadol ináč. V lete zbíjal a v zime oddychoval. No, áno, on iba v lete zbíjal. No jasné, v zime popíjal s tým trávničkom, však mal za čo, nebojte sa. No, prestanú s tým trávničkom, idem ano. Ďalej. A vy, že odkedy ten biedný ľud drete? Áno, áno, ten biedný ľud sa musel nadreť v lete, áno. No konečne si aspoň niečo pochopil. Ano, napríklad indulónov, áno, sa musel nadreť celý, áno, aby nespálil na slnku jak klobása, to musíš. Všeli to dobre, aj mogul sa dáva takedy, čo? Láslo, áno, keď sa takto budeš stavať k odkazu Jánošíka, tak v živote ten konkurs neurobíš. Pripraví sa pán Lehocký a potom pán Láslo Komárov. Ježiš Mária, musím ísť, počúvaj ma. No drž mi palce. Učekaj. Ďakujem pekne. Učekaj. Dovidenia. Dovidenia. Ďakujem. Idem aj ja. Dovidenia. Áno. To je nová tvár našho súboru, to je moja asistentka Mici. Veľmi šikovná. No, mám pre vás dobrú správu, áno. Konkurs na Jánošíka máme úspešne za sebou. Moment, šéfe, zostal tam ešte ten Maďar. Maďar? Ja, áno, on má hrať toho grófa Erdődyho, nie? Nie, on chce hrať Jánošíka. Jánošíka? No tak to už ale neskoro. Jánošíka už máme, prosím pekne. Dámy a páni, Juraj Jánošík! Gratulujem. No, ako nám dopadol konkurs na Aničko? No. Studenková, Máziková. Studenková, Máziková, tak božem, tak obi dve boli veľmi dobré. Bože, nájdeme sa teraz rozhodnúť. Nemáme tam ešte niekoho na tú Aničku, že by sme ešte skúsili... Dobrý večer! Dobrý večer. No. Na mňa to neplatí, bohužiaľ. A čo tu robíte, pani Mária? No tak, som prišla na konkurs na Aničku, nie? Ale čo ste sa zbláznili? Tak to, vy čo? Predsa hráte tú Ježibabu, nie? Čo hodí tomu Jánošikovi hrach pod nohu, no? A čo, ja nezvládnem dvojrolu, alebo čo? A tak áno, ináč musím poznamenať, že keď ostatné adeptky na túto postavu zbadali pani Máriu, tak hneď odišli, lebo vedeli, že to je márne, áno? Takže vlastne konkurs sa de facto ani nekonal. No, pani Mária, pozrite, ja mám právo zúčastniť sa konkurzu, áno? Dobre, počúvajte, Máret. Fúzi, no, to predsa nejde. Nezržiavajte nás tu, no. No dobre. Jánošík, som počula, že on bol tak trošku. No. Dobre, počúvajte ma. No. Keby mu to ani tak nevadilo. No.
To je naša vec, áno, počúvaj ma. Počúvajte ma, pani Mária. Text viete aspoň teda? Samozrejme. Áno, no tak dobre, tak ja neviem, no ktorú scénku by ste si chceli akože skúsiť v rámci toho? Ľubosnú. No s pánom Bohom. No. No tak sa hádam, tu zoznámte, nie? Janošíkom, no. Mária Bystrá. Lehocký. Áno. No, dobre. To stačí, stačí, stačí. Dobre, no. Áno. Ja vám radšej vysvetlím, aby ste to... On chcel. Áno, no, dobre. To je prvý hudobný host, ktorý chcel. Počúvajte, ja, aby som aj vás dvoch, aj divákov uviedol do pravej miery. My sme toho Janošíka... Čoho? Do pravej miery. To je kam? Ona? Ona je tá miera? Nie. Janošík, keď do pravej miery... Ja som miera, môj zlatý. Ja... No, dobre. Janoši, keď do pravej miery, do ľavej tráfi. Viete, to je také fenten. No, tak počúvajte ma, nie. Aby som to teda dal na pravú mieru, dobre? Dajte si aj vy toto na pravú mieru, prosím vás, Mária. Čo všetko neurobíte herečky, aby dostali postavu. No, prosím vás, pekne, takto. Aby ste to pochopili, aj vy teda. Alebo to hlavne vy. My sme to posunuli toho Janošíka do moderna, áno? Takže vlastne Janošík je šéf výpalníkov, áno? Tá skupina výpalníkov sa volá 12 Sokoly. A Anička je majiteľka verejného domu, ktorý sa volá, že Kráľová. Áno, dobre. Takže o toto tu ide, tak my si urobíme ten konkurs na tú Aničku. Áno, no tak choďte sa pripraviť. Tak na nečisto zatiaľ. Len tak na nečisto, áno. Takže pripravíme sa, sme v krčme, áno? Svetielko, všetko, tak ako má byť. Výborne. Pán Lehocký, od 3, štart. Anička! Anička! Môžem? Áno, tak. Už ste tu mali byť? No, poďte. Jurka! Jurka! Anička, čo sa stalo? No čo je teraz? Pani Mária, vy neviete text. A čo by som nevedela? No tak viem. Keď ja som sa to učila s mojím manželom Kudláčkom. No? No, on kokce. A čo teraz chcete, aby aj Janoši koktal, alebo čo? Ale, nie, len on, kým sa vykoktal, ja som si spomenula na text. No. No dobre, čo ja mám teraz robiť, akože? Tak šepkára. Ja šepkára, no, no. Dobre, tak, dobre. Takže poprosím, pán Lehocký, nahoďte nám šlagbortík, áno? Poďme. Ališka, čo sa stalo? Horí. Horí! Ohník horí. Tak. Horí, ohník, horí. A ktože ho nakládol? 12 Sokoly. 12 Sokoly? Ale hýbaj. 12 Sokoly? Veru, že tak. Či čo? Chyťte ho. Jak tak? Ale... No. Takže, pani Mária. Poriadne ho chyťte. Nie toto takto, no. Pani Mária. Nejak za trup, no. Trup, tri, tri. Čo tu vytrubujete? Však ste povedali za trup. Nie za trup. Za trup, že ho máte chytiť. No, veď to je taká scéna, ktorá končí potom... Ktorá končí... Milostným aktom to končí celé toto. Ja aj tak potom takto, pardon. Pani. Pani Mari, to takto nejde. Vy ste nečítali vôbec scenár, veď vám vypálili práve verejný dom. Tak ste naňho nahnevaná, tak ho chyťte riadne. Áno, no, poďme. Tak. To je ono. Ale hýbaj. Počúvaj, Bruno, no? Môžeme to preskočiť, túto hovadinu. Poďme na tú milostnú scénu rovno. Bruno,
Áno. Mám tu odkaz od pani Zdenky, Studenkovej a Mazikovej. Aha, počkajte, toto si musím prečítať, áno. Sme nesmierne prekvapení vašim rozhodnutím nedať nám šancu účinkovať v seriáli Jánošík. Máte samozrejme na to plné právo, ale vaše slova o tom, že naše diletantské herecké výkony nedosahujú úroveň Stužkovej slávnosti v Kolárovciach, ste si mohli odpustiť. Ostávame s úctou Mazikova, Studenkova, no tak... To kto napísal toto, prosím vás pekne? No ja neviem, Bruno. No kto to mohol takým umelkyniam napísať? No, tak ja neviem, no a teraz čo budeme robiť, no? Keď tu nemáme... Čo budeme robiť, no? No? Čak som vám hovorila, čo ja nezvládnem dvojrolu, alebo čo? Dobre, Bruno. Pani Maria. Dvojrola je jedna vec, ale muzikál je vec druhá. Viete spievať? Ukážte to sem, čo tam je. Taký duet je tu napríklad, hneď tu, no. Áno. S Janošíkom? Áno, no. Karty sú už osrané. Ale... Rozdané asi, že, nie? Však vy neviete ani čítať. Ale nemachruj! V tom liste tiež neboli Kolárovce, ale Kozárovce, môj zlatý! Pani Mária. A čo? Aj tak to zahrám najlepšie. Idem sa prežliec a ty spievaj. No tak, teraz už nemáme inú možnosť. My si tamto vybavte, prosím vás, pekne. No, tak mohli by sme, hádam, poprosiť pana Lehockého. On zložil titulnú skladbu k muzikálu Jánošík, že by ste to odinterpretovali. Dobre? Nech sa páči. Potlesk. Tlačila bieda osobnosť peniazmi vyvážiť sa nedá. Veci, ktoré už nezachráni nik, hrabou vyrieši Milan Štefánik. Keď navrch mám iný a nie ja, skúsim vyťahnuť hlinku Andreja. Keď som nad ránom celkom hotový, dosť by mi pomohol. Thank you.
Ďakujem pekne, bolo to nádherné. No, vzhľadom k tomu, že sa teda blíži náš vstup do Európskej únie, tak sme do tohto muzikálu zasadili aj scénu. My sme ju nazvali, že multilingválnu. Áno, tam sa vlastne nebude hovoriť po slovensky, ale všetkými známymi európskymi rečami. Áno, bude to vlastne scéna prepadu a následne milostná scéna. Janošík, ten je jasný, to je pán Lehocký. No a aby vás to nepomýlilo, pani Mária bude v tejto scéne hrať urodzenú pani. Áno. No. Urodzenú, áno. No. No ale keďže je urodzená, tak samozrejme nechodí na prechádzku peši, hej? Ale... Na bicykli. Ale tak, pani Mária, no. Na koni, takže poprosím Evička a Zdenka, poďte. Áno, výborne. Pozor, schodíky. Tak, výborne. Takže pripravíme si východiskovú polohu, poprosím svetielko, sme v húštine v lese. Áno, výborne. Pán Lehocký, vy sa schovajte akože za kríky, hej, tam vyskočíte potom ako odtiaľ, dobre? Tak, perfektne, dobre. Pani Mária, šup na konička. No tak, nemusí to byť šup, ale vylezte na ňho dajako, no. Počúvajte, pani Mária. Milostná scéna je až potom. Áno. Hio! To je ťava, to není kvoň. No, dobre. Už môžete ostať dole, no. Áno. Sústreďte sa, áno. Použili sme slovíčko stop. A ste si všimli, hej, to je taká finta, lebo to je vlastne medzinárodné, áno. Akurát Maďari majú stop, áno. Ale keď Maďari nebudú rozumieť Janošíkovi, tak to nám len prospeje. No, pani Mária, tu máte textík, áno, lebo to je v cudzej reči. Dobre? Tak sa sústreďme a pokračujeme. Bolo stop. A idete vy. O! Oh, šajze! Fuck! Karamba! Money oder pifpaf? Where is you, ragazzo? Johnny Sheik! Money oder pifpaf? You are sehr schön, mon amour. Mani oder pif-paf, grandos canonas. Ich liebe grandos canonos. Áno. No, takže to bola scéna prepad, áno. A teraz ide ľúbosná scéna, takže... Takže koníka dáme preč radšej na ľubosnú scénu, to by nám Greenpeace nadávali za to. Dobre, výborne. No. Takže poprosím svetelnú zmenu, lebo je ráno po tejto akože ľubosnej noci. To už po, ako, to už je po, áno, to už je po. No, máme... Počkajte, máme tu taký maličký problém, áno, lebo túto pasáž sme nezohnali prekladateľa iba takého Gréka jedného, tak dúfam, že to preložil správne. Takže pozor... Je ráno po ľúbosnej noci, o tri, start. Kalimera. Kalimera. Mochos caciki kalinichta copulos orgasmus? Ne. Tu musím upozorniť aj vás, teda v gréčtine ne znamená áno. Hej, takže ešte raz od orgazmu. Orgazmus? Ne. Ne, prebáčte, pán Lehocký, v scenári je to 4 krát, to ne. Áno? No to musí byť, no má vie. Áno. Áno.
To je práve o tom, že do tej Márie už bolo. A štyrikrát, aby sme teda ukázali, že ten Janošík je chlap, ako sa patrí, áno. Takže... Až mi ramienko vyskočilo. Ježiši Maria. No takže pozor. Ešte... No. No. Gentleman, dobre. Takže ešte raz od or... Sústreďte sa, ešte raz od orgazmu. Orgazmus? Ne, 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 ne. No, áno, ostaňme trošku akože v realite, zase nepreháňajme to, hej? Štyrikrát, takže definitívne od orgazmu, bože. Orgazmus? Ne, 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 ne. Čo to skváraš? Pani Mária, máte textík? Až už viem teraz. Na... Úplne toľko orgazmov som v živote nezažila. Johnnyšík, drachmos. Hoho, no problémac. Drachmos, euros. Áno, touto scénou sme chceli naznačiť, že vtedajší páni boli riadne to, áno, však viete, áno, a že vyciciavali ten slovenský ľud, áno. Ďakujeme veľmi pekne hercom, bolo to krásne, ďakujeme. Ďakujem pekne. No tak ja už som sa dal do kostýmu zradného Gajdošíka, áno, lebo dostávame sa k vrcholnej scéne. Takže predsa len teda tú Aničku nám bude hrať naša zlatá pani Mária. Áno. No ale keďže pani Mária je jedinou členkou, ženou, áno, v našom súbore, obkročmo nás zabrali, tak bude hrať aj Ježi babu, áno. To čo máte? Hrach. Na sterilizovaný. A kde som mala v marci zohna čerstvý? No však dobre, tak ale tak toto keď hodíte po Janošíkovi, ani nemusíme ho už vešať potom. No, poprosím moju asistentku ešte, Mici, aby prišla medzi nás. Výborne. Áno, ďakujeme. Odohrá sa tu teraz vrcholná scéna lapanie Janošíka, áno. No a ja som veľmi rád, že sa nám podarilo zohnať aj posilu zo Slovenského národného divadla. V úlohe rozprávača a posúvača deja sa nám predstaví veľmi známy herec, pán Ivan Hric. Lepko. Ja som vymyslel krásnu scénu, áno. Ja som to nazval, že javisková dvojexpozícia, áno. V krčme Janko... Jurko. Janošík sedí, áno. A medzi tým už Anička tuší zradu a beží za ním. Áno, takže Anička, poďte. Pani Mária, tuto. To bude krásny scénický prvok, áno. Pozor. Tak, a ideme. Ne. No počkajte, no mala by bežať, dajte jej tam štvorku, prosím vás, pekne, Mici. Dobre, to je. Čo ste sa zblázili, to je rýchlo. No tak, tak dvojku, ah. Dobre, no. Dvojku zvládnete? Držte sa. Áno? Dobre. Dvojka je fajn. Takže, sústreďme sa. Svetlo, krčma, áno, intimné to je všetko, výborne, áno. Takže pozor, Janošík nič netuší a pomaly popíja. Áno, poprosím. Pán Vehocký. Pomaly, áno, no. Nalejte mu, prosím vás, pekne nové. Výborne. Dobre.
poriadku. Tiško, tiško, sústreďme sa, môžeme začať, áno. Áno, poprosím, uveďte nás do deja, pán Dočelomanský. Letko. Letko, áno, áno, prepáč, také. Takže áno, o tri, text, áno. Už ten plamenček pomaly zhasína. Už temno, už ticho, jak v stred cintorína. Dajte mi to pomalšie! Pomalšie, nie rýchlejšie, pane Bože. Viete čo? Pani Mária, pomalší ako jednotka tam není. Čo tam máte? Jednotka. 12 mi dala. No. Dobre. No, môžem. Áno, no, práve ja som chcel, lebo aj tak by som to bol zastavil, lebo, viete, pán Kňažko, ja by som... Letko. Neviem teda, vy ste už niekedy akože recitovali dačo, už dakedy? No tak mám s tým isté skúsenosti. Áno, no tak, viete, len to musí trošku tak, tej muzikál. Už ten plamenček pomaly zhasína. No. Už temno, už ticho. Jak vstred cintorína. No, vidíte, že to ide, pán Romančík. No. Letko. Áno, prepáčte, dobre. Takže, Mária, pripravte sa, pôjdete o chvíľočku. Nech sa páči. A kde si čos zvolá ako nadzemská moc? Jurko! Áno? Janošík si ešte popíja pomaly. Však popíjaj. Jaj. Nalej mu ešte, prosím ťa, Mici. Dúfam, že to nie je naozajstné víno. Ale to dávajú v kaviarni. Aha, no tak z toho sa nemôže opiť, tam to riešia. Bruno, neprerušuj to stále, prosím ťa. A tak ale Janošik sa nám opil už skoro, no. Tak ja teraz neviem, že čo. Dobre, takže pôjdeme od vás, áno? Takže ideme. Už to nebudem zdržovať, pani Mária, idete. Kričíte. No. Jurka! Ale, Jurko, počúvajte, jak na nejakého kamaráta z odvora, prosím ťa. Tak voláte do diaľky, krčme aj ďaleko, ešte ruky k ústam, Jurko! Jurko! Žijete, pani Mária? Bruno, vy ste sa zbláznili? Čo som ja? Kratochvíľová? Tak... Istá podobnosť by tu bola, no. Ja už za to nevylezem. Ale dajte mu to na jednotku a to musí zvládnuť. Dobre. Takže, pozor. Pani Mária, sústreďte sa, ideme k veľkému vrcholu tejto scénky. Áno? Dobre, tak nemusí to ani ísť, len sa tam postavte. No, výborne. To je ono. Dobre? Jurka! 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 Výborne! Výborne, áno, takže to bola tá predzvesť toho lapania, áno. A teraz už idem ja, ako ten zradný gajdošík, ideme naozaj na to. Áno, lapáme Janošíka, takže pozor, svetlo, o tri, štart. Chyťte ho! Domár je tam, ktože je to? Ty gajdošík zradný, ty zradca, tak ty padneš prvý. A bol by už Janík na slobode býval, keby sa na neho zlý duch
nebol díval. Pani Mária, kam sa to dívate, prosím vás, pekne? Na Janošíka? No, čakaj, to si potom divák bude myslieť, že vy ste ten zlý duch. Vy už máte byť bosorka teraz. Ja, pardon. No. Poprosím ešte raz, pán Galovič. Letko. Aj, dobre. A bol by už Janík na svobode býval, keby sa na neho zlý duch nebol díval. No baba, babečka, zavreští z prípecku. Chyťte ho a dajte mu pecku. No, prepáčte, pán režisér, ale tu je iný text. Aký? No baba, babečka, zavreští z prípecku, podsypte mu hrachu, budete bez strachu. A to sa nerímuje. Počúvate, pani Maria, toto je klasika slovenská. Áno, hovorte to, čo je v texte. No. Ešte raz. No baba, babečka, zavreští z prípecku. No. Podsypte mu hrachu, budete bez strachu. No. Pani Mária. Čo je? Vy ste na koho strane? Na Janošíkovej, alebo čo toto je? Tak to musím otvoriť, nie? Ježišmária. Viete čo? Mňa sem pozvali, aby som recitoval Janošíka. Ja, aby som sekundoval nejakým amatérom. Odchádzam. Robte si to sami. Ja už nikdy s vami. Ale tak... Bože. No dobre. Mám taký čudný pocit v krku. My sme si teraz, no my, ja, áno, som vymyslel teraz taký krásny divadelný efekt. Jak som videl Matrix, ma to napadlo, áno. My si veľmi pekne divadelne urobíme to šmiknutie toho Janošika, áno. Sledujte to. Poprosím drábov, áno, aby prišli na scénu. Budem potrebovať ich asistenciu. To sú dráby Janoša Pišta, dobre? Takže pozor, spomalenie, ideme, akcia, šmyknutie. Chyťte ho! Stopníme čas.